Teraz už. Dobre džemujete, no. Toto budú najlepšie zábery, babi. Ja už nevládzem. Nemôžeme zmeniť smer. Držte sa pokope. Ja už sa chcem zmeniť smer. Dopredu? Áno. Ne, dozadu to vydržíte. Takže prvýlku som doprela a už idem zase. No ešte. No poďme. Ale zozadu si naznal. Áno, keď sa tak točia. No bolo som šľačku nohu. Mňa pás. Šľačko! Idem na tú kráľovicu šľačku. Tu je cieľ. Katka, ty si diskvalifikovaná.